Poznáš chvíle, keď stojíš v tichu a čakáš, že sa aspoň niekto ozve. Poznáš chvíle, keď kráčaš ulicou a máš pocit, že už nemáš kam ísť. Poznáš chvíle, keď otvoríš chladničku a zrazu nevieš, z čoho vyskladaš zajtrajšok. Poznáš chvíle, keď sa skláňaš nad človekom, ktorý už nevládza ani zmeniť polohu, keď hľadáš spôsob, ako mu vrátiť aspoň trochu pohodlia. Poznáš chvíle, keď sa ocitneš v cudzom meste a nerozumieš slovám, pravidlám ani ľuďom okolo. A predsa je tu niekto, kto ti podá ruku, pomôže ti sadnúť či naleje čaj. Niekto, kto sa pri tebe zastaví, povie pár slov a ukáže cestu. Niekto, kto prinesie pomoc tam, kde si to už vôbec nečakal. Niekto, kto ti pomôže uľahčiť aj tie najťažšie chvíle. Niekto, kto ti rád pomôže zorientovať sa v cudzom svete. A v tej chvíli pochopíš, že tú láskavosť, ktorú si dostal, chceš aj ty dávať ďalej. A ak dnes nemôžeš podať ruku ty, podpor tých, ktorí to robia denne. Trnavská arcidiecézna charita je stále blízko tým,